kde sme sa dozvedeli, že sú ostatky nášho Gorazda, svätého Gorazda, ktorý patril medzi 7 početníkov a žiakov svätého Cyrila, svätého Metoda. Prosíme našu nebeskú mamu Máriu, aby sme naozaj tie korene odhalili, naše slovenské korene našich drahých otcov. Proszę. Jan Paweł II, Aroisi Sama, Jan Paweł II, Ješišiar, Jan Paweł II, Irki, Karakore, Kraki, Kraków, Deri Cloris, Olejkia, Klukis, Clear, čisto, čistý, Clear, Ilanari, Clear, buďte čistí, Kiosole, Gadi, Glagi, Dios, Magios, Magia Santropegia, Sandigio, Deri, Nandregiar. Meníša Krista a presvetej krvi sa zriekame aj za Slovensku, každej magie a prekliatia, aj za nás. Menej, že vás zvezujeme zladuchovia a zakazujeme sa ku nám vrátiť. Šeremio, Kordekia, Kasáre, Pane, očisti nám naše srdcia, naše oči, naše uši, všetky naše zmysly a daj si,